Milí diváci, 2 týždne uplynuli skutočne rýchlo a my vám dnes môžeme opäť ponúknuť správy nielen zo salesiánskych stredísk. Prajme vám príjemné sledovanie. Animátori z Košíc chcú byť úspešní tínedžeri. V Šaštíne sa uskutočnil ďalší ročník Púte mužov. Trnavské stredisko konečne žiari čistotou. Mladí animátori v Košiciach opäť venovali čas svojej formácii. Počas víkendu v Bobrovci si položili aj otázky o tajomstve úspechu a správnom určení svojich priorít. 40-ka košických animátorov strávila predposledný aprílový víkend na Liptove. Spolu so špeciálnym hostom zisťovali, ako sa stať úspešným tínedžerom. Druhá animátorská víkendovka sa niesla v znamení sebareflexie. Princípy úspešného programu 7 návykov pre tínedžerov priblížila mladým predsednička Domky Slávka Brigantová. Mladí ľudia, ktorí sú teda na rozbehu svojho života, majú v dnešnej spoločnosti veľmi veľké teda možnosti a aj tak cítia, že sú takí tlačení takou masou a správať sa teda masovo, ísť so všetkými. A nie je to jednoduché si tak správne voliť. Chvíle medzi prednáškami vyplňali hry, modlitby a rôzne aktivity. A hoci sa workshopy náročné na myslenie vymykali zvyčajnej náplni víkendoviek, animátori ocenili aj túto zmenu. Najviac ma oslovila myšlienka, ktorú už mnohí poznáme, že teda sme strojcovia vlastného šťastia. Myslím si, že je dobré, že my mladí sme mali možnosť na tejto animatorskej víkendovke sa trocha zastaviť a porozmýšľať nad tým všetkým, ako žijeme svoj život, aké rozhodnutia robíme v živote, čo je pre nás podstatné. Na tomto programe sa mi páčilo to, že sme mali príležitosť v našom období mladosti sa zastaviť. Ani tu sa fantázii medze nekládli a v sobotu večer si každý prišiel na svoje. Nechýbali rozhovory, spoločenské hry ani hudobno-tanečné kreácie. Z Bobrovca pre Salesiánsky magazín Alžbeta Hrušovská. V Šaštíne sa na vigíliu Nedele Božieho milosrdenstva uskutočnil už 7. ročník Púte mužov. Vek nehral úlohu, jedinou podmienkou bolo nechať svoju manželku doma. Tento rok sa na vigíliu Nedele Božieho milosrdenstva konala Púť mužov, na ktorej sa zúčastnili muži od mladších až po najstarších. Púť sa začala prednáškou, ktorú si pre mužov pripravil Juraj Sedláček. V prednáške sa zameral na vzťah otca k synovi, aby povzbudil a pomohol otcom riešiť problémy so svojimi deťmi. Prišiel som sem načerpať, aby som mohol byť dobrým otcom rodiny, aby som bol dobrým vzorom pre svoje deti. Dlhšiu dobu som pátral o takýchto mužských veciach a zároveň teda mal som šťastie, že som sa dostal do spoločenstva. Myslím si, že je to jedna z vecí, ktorá je potrebná pre náš vnútorný rast a na to, aby sme dokázali odovzdať našu vieru svojim synom. Ja som aj otec, aj starý otec a som otec také väčšej rodiny. Očakávam, že ma to pozbudí vo vzťahu k mojim dospelým deťom, ale aj k tým vnúčatám. Po prednáške sa pozeral film, ktorý bol určený pre mužov, ako majú zlepšiť svoj vzťah k svojim deťom a k svojej manželke. Rád by som im zaželal, aby svoje otcovstvo a manželstvo, teda úlohu manžela, vnímali ako povolanie, ktoré im zveril Boh a ktoré Boh zároveň požehnáva svojim mocným požehnaním a chce im pomôcť vo všetkých aktivitách, ktoré s týmto poverením a s týmto povolaním súvisia. Bodkou celej púte bolo pripravené malé občerstvenie pre účastníkov, ktoré malo doplniť energiu na cestu domov k svojim deťom a manželkám. Zo Šaštína pre Salesiánsky magazín Terezia Tumová. Salesiánske strediská nie sú len o zábave, ale aj o povinnostiach. Trnavskí mladí nám dnes ukážu, že upratovanie môže byť aj zábavné a kreatívne. Je krátko po 9:00 a v Trnave sa upratuje. Mladí si prišli skrášliť svoje stredisko a pripraviť ho tak na letné otvorenie oradka. V Trnavskom stredisku je na upratovanie vyhradená práve streda. Presne v strede týždňa sa mladí schádzajú za účelom upraviť prostredie, v ktorom trávia tak veľa času. Poradie, v akom budú upratovať a s kým, im určuje tabuľka. Tak prvýkrát som sa stretla asi s mopom, keď sme sa s bráchom naháňali a mečovali, alebo keď sme po sebe tí handry hádzali, keď sme ich zo špajze vyhádzali a začali sme sa s nimi gulovať ako v zime. Prvýkrát som sa stretol s mopom na salesiánskej chate so stredkom, keď sme sa hrali, že sú to vlasy a dávali sme si to takto na hlavu a bolo to veľmi smiešné. Keďže na generálne upratovanie treba viac času ako len večer, stretli sme sa v sobotu a to hneď od rána. V oratóriu je totiž k dispozícii 9 miestností,
2 ihriska a letný bar. Na dnešnej brigáde sme privítali 30 mladých, ktorí chcú upratať naše stredisko. Dievčatá pracujú formou takých výzev, kde môžu sa zapísať, kto čo bude robiť a vlastne kto čím viac urobí, tak predbehne toho druhého. Chlapci pracujú viacej vonku a dnešnú brigádu pripravila animátorská rada, ktorá popri upratovaní prichystala aj rôzne prekvapenia. Som veľmi rád, že mladí, okrem toho, že chodia sa zabávať a zapájajú sa do rôznych aktivít, majú chuť a nájdú si čas aj upratať stredisko. Mladí upratovanie ukončili osádzaním basketbalových dosiek. Z Trnavy pre Salesiansky magazín Dominika Racková. Súťaž Autoopravár junior je určená pre študentov stredných odborných škôl. Tento rok má za sebou už 13. ročník, na ktorom nemohli chýbať ani chlapci zo strednej odbornej školy svätého Jozefa Robotníka. Po prvom minuloročnom československom finále v Brne sa tohtoročné uskutočnilo v Bratislave. Cesta do finále bola náročná, ale chalani zo strednej odbornej školy svätého Jozefa Robotníka v Žiline sa stretli so svojimi súpermi už po druhýkrát v druhom československom finále súťaže Autoopravár junior 2012. To je vlastne to remeslo, aby ten lepší vyhral a aby hlavne to zdvihlo latku všetkých opravárov aut, či v Čechách alebo na Slovensku a hlavne tých mladých, ktorí prichádzajú do našich servisov, ktorých tak veľmi potrebujeme. Pred medzinárodným kolom prebehli u nás aj v Českej republike regionálne a národné kolá. Celkovo sa v nich zúčastnilo 4500 študentov, z ktorých 22 postúpilo do československého finále. Bola dôležitejšia ako príprava je motivácia týchto chlapcov. A motivácia aj chlapcov, aj študentov, aj učiteľom. Každý z nás, ktorí sa tam podielame už niekoľko rokov, máme veľmi osobné ciele, ktoré nás nútia posúvať chlapcov ďalej. Keďže my sme niečo dostali a si to vážime, sme boli radi, že to ďalej odozdávali. Proste som sa veľa naučil na tej súťaži, či to bolo už pri doučovaní, alebo vyučovaní, či praktické, alebo inej, takže aj na tej súťaži som sa veľa naučil. Je to veľká motivácia pre ďalších žiakov a asi som rád, že som proste išiel na túto súťaž a veľa skúseností som nabral a dúfam, že to využijem v ďalšom živote. Súťaž Československý autoopravár junior 2012 prebieha ako sprievodná akcia v rámci autosalónu. Dokazuje nám to, že nielen výroba našich automobilov, ale aj ich servis je dôležitý. Preto sa z tejto ceny tešíme rovnako aj my. Z Bratislavy pre Salesiansky magazín Viera Sísová. V Humennom to opäť žilo športom a tentokrát dostali príležitosť dievčatá. Turnaj vo Vybíjanej bol vyvrcholením práce Salesiánok a animátoriek, ktoré s dievčatami v jednotlivých strediskách pravidelne trénujú. Tretí veľkonočný víkend sa na cirkevnej spojenej škole svätého Cyrila a Metoda vybíjalo. Turnaj sa konal pod záštitou blahoslavenej Gianny Berety Molovej, kde dievčatá prišli s cieľom bojovať o putovný pohár. Zahrať si prišli dievčatá vo veku od 10 do 13 rokov. Reprezentovali strediska z Košíc, Rožňavy, Humenného, Bardejova a Sabinova. Vybíjano organizujeme preto, aby sa aj dievčatá z východného Slovenska mohli medzi sebou zmerať sily v tejto pre nich typickej disciplíne. Cieľom tohto športu je vybiť všetkých súperových hráčov tým, že ich zasiahnu loptou. Vyhráva družstvo, ktorému sa po uplynutí časového limitu podarilo vybiť viac protivníkov. Družstvo sa na Vybíjanu pripravuje pravidelnými tréningami v piatky. Zúčastniť sa ho môžu hociktoré dievčatá, ktoré sú členkami Laury a na ňom sa kvázi trénujú na tento turnaj. Na túto Vybíjanu sme sa pripravovali, učili sme prihrávky, prehadzovať, vybíjať a bolo to super a bolo to na váhu. Do finále sa podarilo prebojovať Sabinovu a Bardejovu, kde o výsledku rozhodli posledné sekundy. Putovný pohár si nakoniec odniesli domov Bardejovčanky. Z Humenného pre Salesiansky magazín Dominika Kostolníková. V dnešnom zahraničnom bloku sa pozrieme na prácu dvoch slovenských dobrovoľníčok v Peru. V Peru v Južnej Amerike sa v nadmorskej výške 3200 metrov nad morom nachádza mestečko Lares. Donedávna v ňom pôsobili dve slovenské misijné dobrovoľníčky, Katka Kňažíková a Lenka Kostolanská. Obe pomáhali pri výchove 60 detí vo veku od 6 do 18 rokov. Deti bývajú v tzv. kasite, ako tu volajú internát.
Dobrovoľníčky sa s nimi pripravujú do školy, hrajú rôzne hry, pracujú, učia ich modlitbe a 2-krát do týždňa spolu chodia do blízkych termálnych kúpeľov. Tiež animujú rôzne aktivity, fiesty, karnevály, akadémie, turistiku, prežívanie sviatkov a organizujú výlety. Nárok na ubytovanie v Kasite majú deti, ktoré majú viac ako 2 hodiny pešo do školy. Na víkendy potom odchádzajú domov, aby pomáhali rodičom pásť ovce a lamy. Katka sa v týchto dňoch vracia späť na Slovensko. Lenka ostáva a pribudlo jej okrem spomenutých aktivít aj vyučovanie angličtiny na miestnej základnej škole. Panna Mária, pomocnica kresťanov, je ochrankyňou našej spoločnosti. Jej sviatok slávime s patričnou úctou. Vo vašom salesiánskom stredisku nájdete slávnostnú svätú omšu a nedeľný popoludňajší program, na ktorý vás srdečne pozývame. 27. mája sa v Šaštíne uskutoční tradičná svetodušná púť. Pozývame vás, aby ste využili možnosť prísť si vyprosiť potrebné milosti pre váš život k patrónke Slovenska. Festival Lumen pozýva stredoškolákov, vysokoškolákov, ale aj rodinky s deťmi zažiť skutočnú festivalovú atmosféru v meste Trnava a osláviť 20 rokov existencie už 8. a 9. júna. Našu reláciu môžete sledovať v programe televízie Lux, na televízii Noe, na televízii Patriot, vo viacerých regionálnych televíziách a tiež aj na YouTube kanáli Salesiani.sk. Ďakujeme vám za vašu priazeň a tiež finančnú podporu. Iba vďaka vám môžeme mladých zaúčať do tajov reportérskeho života a stretávať sa pri sledovaní Salesiánskeho magazínu. Dnešné vydanie Salesiánskeho magazínu je na konci. Ak sa vám relácia páčila, neváhajte a vyhľadajte si nás na internete. Budeme radi, ak nám svoju pozornosť venujete aj o 2 týždne. Možno vám ponúkneme reportáž práve z vášho mesta. Tešíme sa na vás, dovtedy dovidenia.